Jojo efekt je názov 149. videa, ktoré pravidelne prinášam každý piatok o 19. hodine na YouTube. Jojo efekt zažilo mnoho ľudí z nás, ja som si tým prešiel tiež a toto video bude slúžiť hlavne pre ľudí, ktorí si týmto jojo efektom už nechcú viacej prechádzať, chcú nastaviť zdravý životný štýl tak, aby sa toto z ich života jednoducho vytratilo. Ak ešte nemáte odber na tomto kanále zaoberajúci sa zdravým životným štýlom, teraz je tá správna chvíľa. Témou 149. videa je jojo efekt. V mnohých videách, ktoré som už doteraz na YouTube zverejnil, som spomínal, že každá dieta funguje. Dieta je častokrát alebo skoro vždy založená na vynechaní nejakej makroživiny alebo nejakej veci, ktorá nám spôsobí kalorický deficit, čo je základom diety a chudnutia, ak sa bavíme o redukcii tuku, a teda o diete, kedy sa snažíme zhodiť nejaké kilogramy, ideálne, ak zachováme svalovú hmotu a zhodíme tukové zásoby, ktoré máme navyše. Dôležité je ale povedať, že každá dieta je krátkodobá záležitosť, ktorou docielime to, čo docieliť chceme, ale z dlhodobého hľadiska je to neudržateľné a častokrát veľmi frustrujúce, nezáživné, ťažké a z dlhodobého hľadiska hlavne neudržateľné. To sa bavíme o diete, o redukcii tuku v diete, kedy sú veci nastavené krátkodobo, nám sa darí a redukujeme tukové zásoby. Potom ale prichádza vec, keďže tomu telu nedávame všetko to potrebné preto, aby fungovalo, aby bolo zdravé a aby čerpalo zo zásob, ktoré sami príjmame, častokrát nastáva jojo efekt. Jojo efekt je vlastne následkom toho, že niečo nerobíme správne a je to taká obranná reakcia nášho organizmu a každý jeden má tú hranicu posunutú niekde inde, čiže tie výkyvy naberania a chudnutia vedia byť rôzne. Ja som si tým taktiež prešiel, že som dokázal schudnúť 5 kg, zase pribral 5 kg, ale krásne som v tom vedel chodiť a tak to vyzeralo, že sa v celku vyznám a že je to v poriadku. Ale je to vec, ktorou sa dá krásne obísť a nemusíme to robiť úplne tak, ako to robíme vždy na začiatku, že chudneme, priberáme, ale dokážeme nastaviť hlavne, tá zmena nie je o tom spraviť nejakú lepšiu dietu, kvalitnejšiu dietu, lebo dieta bude vždy len krátkodobá záležitosť, ale premenenie tej diety na dlhodobo udržateľný zdravý životný štýl. To zdravie je veľmi dôležité, pretože nám na to, aby sme ten jojo efekt nezažívali, stačí aj zmeniť nejaký životný štýl, dávať tomu telu to, čo potrebuje, ale ideálne a viacej sa mu darí vtedy, ak je to zdravý životný štýl a my budujeme nielen pevnejšie, krajšie, lepšie vyzerajúce telo, ale hlavne zdravšie telo a to všetko následne na to sa vám ešte krásne odzrkadlí aj v tom, že to lepšie vyzerá, človek je spokojnejší, šťastnejší a prináša to inú stabilitu vnútra organizmu, čo sa stýka napríklad úrovni hormónov, ktoré tieto veci jednoducho majú na starosti, a to je napríklad grelín, hormón hladu, leptín a iné hormóny, ktoré si častokrát tým chudnutím a najmä zle nastavenou dietou vieme rozladiť, rozhodiť a v tej nevyváženosti toho organizmu sa potom jednoducho to telo bráni a nastáva potom, ako sme skončili dietu a my sme dosiahli nejaký svoj vrchol, jojo efekt. Takže jojo efekt je neželaná vec, ktorú odstránime veľmi jednoducho tým, ak sa na veci budeme pozerať viacej z dlhodobého hľadiska, ak nebudeme počítať úplne každú kalóriu na gram a na kalóriu tak, aby sme boli tým zužovaní, boli sme v nepríjemnom pocite, že teraz sme v diete a nemôžeme si niečo iné dovoliť a tým pádom sme vlastne v takom začarovanom kruhu, ktorého nevieme von, ale premeniť dietu na dlhodobo udržateľný zdravý životný štýl s tým, že doprajeme si všetky makroživiny tak, ako treba a nebudeme vynechávať žiadnu z nich, pretože každá z makroživín je pre naše telo inak potrebná a keď vynecháme jednu, môže to priniesť želaný efekt chudnutia, ale z dlhodobého hľadiska sa vám to krásne vypomstí, pretože telo je oveľa viac inteligentné ako vaša pevná vôľa, aj keď tá pevná vôľa vám vie krásne pomôcť k tomu, aby ste dosiahli lepší zdravý životný štýl. Ak máte zle nastavený životný štýl a dokážete priberať a chudnúť tak, že ten jojo efekt sa na vašom tele odzrkadluje a vo vašom živote je jednoducho zakorenený, že sa ním neviete a neviete sa nejako ho zbaviť a neviete sa vyvarovať tomu efektu, ktorý nastáva po zle nastavenej diete. Zmeniť životný štýl na zdravý životný štýl je dobrá vec, je dobré si dopriať všetky makroživiny tak, ako treba a množstvo kalórií, ktoré je potrebné preto, aby ste dobre fungovali. Je dobré si dostatok spánku dopriať v každom dni tak, aby ste boli z dlhodobého hľadiska
úspešný, dodržiavať pitný režim, cvičiť, pretože keď budete mať dobre nastavený zdravý životný štýl, to cvičenie vám udrží svalovú hmotu a tá je veľmi potrebná na to, aby ste boli zdravší a aby to chudnutie, ale aj celkovo ten efekt toho zdravého životného štýlu bol lepší, pretože ten tuk, ktorý v tom jojo efekte sa častokrát buduje oveľa rýchlejšie, sa bude budovať aj vtedy, ak zle nastavíte zdravý životný štýl a nebudete cvičiť. Cvičenie je veľmi potrebná vec, ale všetko potrebné dokážete docieliť aj tým, že nastavíte zdravé stravovanie, vyvážené so všetkým tak, ako treba. Verím, že aj toto videjko vám trošku pomohlo. Jojo efekt je neželaná vec a zmenou nejakej diety na inú dietu docielite len iný efekt toho istého, čo nakoniec nebudete chcieť. Ale zmenou zdravého životného štýlu, respektíve vášho životného štýlu na nejaký zdravší, na jeho zdravšiu formu, docielite to, že z dlhodobého hľadiska to vaše telo nebude tak rozkolísané a vy docielite to, čo ste docieliť chceli, nebudete tak trpieť a hlavne ten jojo efekt sa jednoducho nedostaví, pretože vy budete žiť ten zdravý životný štýl a nebude sa mať kedy dostaviť, keďže ten jojo efekt sa dostavuje hlavne vtedy, keď urobíte nejaký zásah do svojho života, potom ten zásah jednoducho spraví to, čo ste docieliť chceli, ale vysadíte ten zásah a zase sa vrátite späť do toho bežného režimu, bežného života, ktorý ste mali nastavený pred tou dietou a vtedy nastáva ten jojo efekt. A jojo efekt je veľmi zákerná vec, ktorá častokrát ľudí zužuje, frustruje, pretože to, ako ten jojo efekt na vás pôsobí, častokrát nemáte v moci a to, že dokážete určité veci ovplyvniť silou vôle, je síce pekné, ale z dlhodobého hľadiska je to neudržateľné a vy hlavne nechcete robiť veci tak, aby ste to robili nešťastní a docielovali nejaký zdravý životný štýl a boli spokojnejší, ale vy tým zdravým životným štýlom chcete byť šťastnejší, spokojnejší, tak ako som to docielil a dosiahol ja, ale bola to určitá cestička, ale ja som na tej cestičke netrpel, len som pomaličky krok po kročiku riešil jednotlivé etapy a zložky zdravého životného štýlu, až som si to odmakal tak, že som v tom peknom, plynulom procese, kde nebolo nič negatívne počas tej cestičky, dosiahol a nastavil si zdravý životný štýl, kedy je to pre mňa už bežná životná situácia, ktorú žijem a neexistuje, aby prišiel nejaký jojo efekt. Napríklad aj keď som bol na diete, respektíve na dovolenke, prepáčte, nie na diete, ale na dovolenke a mal som napríklad all inclusive, kedy som mohol jesť všetko, ale vedel som, ako s tým vynaložiť a hlavne tomu môjmu organizmu sa to zlé nepýtalo v takej miere, ako to bolo v minulosti, keďže moje telo bolo oveľa stálejšie. Toto prajem aj vám, aby ste docielili vyrovnanosť, spokojnosť a uvidíte, že budete spokojní. Ak si z dlhodobého hľadiska neviete rady, na www.kamilmachalek.sk je ponuka mojich služieb, na Instagrame sa volám Kamil Machalek a ja utekám s malým na plávanie, pretože deň ešte len začína. Ahojte a prajem vám pekný deň. Came for my way.